Výlet na Bečko! A ide s nami aj babička. Počkaj, neviem, či to kamerujem. Nevymýšľaj, Marzinka, nevymýšľaj. Daj si to. Tigerik je zapásaný, Nenuška? Jo. Áno? Odfotoval. Čik. Odfotil som ho. Aj mňa. Čik. Vraj, že by to mal, kebyže to má upravené ten terén, že by tam mal také stromy a tak. Z ruku mi zavádzaš na tachač, tatino. Na tachometer, čo tak volá tachač. Rozumiem. Na takáča. Kde sem byli ešte malej klok? Duško, už bola minúta. Nevolá. Bola. Ešte len je 57. Matuško, nechod s tým, keď filmuješ. Neviem, či to je taký na to stojí. Veľmi pekné to tu je. Very, very cozy. Nenuška, ako sa máme? Dobre? Vládzeš ešte? Idú už. Very, very. Uhli značka. Postaviť na jedno miesto, tak natáčať. Nehýbať sa. Ja skoro zastrepal. Co bude si stykom? Nemôžeme lietať s tebou ránko. Zaregistrovala. To je takéto divadlo. Prečo to hrajú ľudia? Čo? Čo to? Čo si to hlásil? Erža uniesla kukulienku? Nech sa stane, čo sa stane. Vrátim sa a kukulienku zachránim. No, a teraz hor sa zachrániť kukulienku. Veď chudierka, iba na nás čaká. Vidím chatrči Ježi, babi. Vybrala naša posledná hodinka. Ale my sa nedáme. Náš krali bumbaj a my sme ho bumbajci. Bumbajci. Jej! Schovať sa. Cicuška moja.
Dvíheš? Je to živé, alebo nie? No pozrime sa, starí známia, čo vy tu chcete? Nie, mala aj tú čiernu vlasu. Idem si pozrieť babku? Zuzka, úsmev. Hore kopcom. Ahojte, deti, ja som Erza. Odfot za ním. Dominik, Matuško ťa odfotí. To vedľa neho zaposlať. Neboj sa. Jak sa volá, to je Pešta. Čo není ten škaredý a nepáči sa ti? Ja tam nejaká... Pôjdeme princeznu pozrieť. Pozri, dievčatka sa tam fotí s princeznou. Aj žabky sú tam. No, dobre, tak podaj mi ručku, ja som Erža, ty si Ninka. Vítaj. To je Ninka, no. Podaj ty za mnou. Tento sa mi najviac ľúbi. Mám si zaspívať, no dobre, tak ahoj. Ja som už taká stará a unavená. Ja len sedím a plývam. A driem, ako stará babka Ježiša. Čau, Erža. Tu je Erža, ja viem, ale ja ti pozdravím. Ja nie som žiadna Erža. To je Zuzička naša krásna. Ale zíra, že sme to rozpadla. To je naša krásna Zuzička. A Edička. Edička. Ide sa tuto pozrieť dozadu za mnou, ja potom teba. A vidíš, tam je aj mačička Ninka. Tuška už je tu. Takto si ju pekne do ručičky pohľadkaj si ju, nie? On sa hanbí. Ty sa hanbíš, chyť si ju. Miau. Není vo svojej koži dneska voľako. A koho si počula? Ježabávu, to som ja. Pri tých žabách, čo sa hovorilo, keď tam boli tí žaby. To vypadne za tých hlavu odtrhne. Vidím to. Keby sa to bude trásť. Čo? Si škál? Nie, to som povedal len tak, čo ja mám čas na to. Kokos. Jaký výhľad. No neviem, len tam bol. Koľko, jak to priblížilo. Wow, letadielko, výlet. Nevidím ho. Let nad Slným. Nad hradom. A to už sme ešte tuto daleko až hneď. Maroš, a ne ten nadjazd. Len to vzadu. No. Hore. Tam sú Bohuslavice, áno, tam budú šata. Poďme ďalej. Lób. Aha. Poďte. Tvář. Žiz. Tvoje. Však tuto sme neboli. Tam sú voľaké preliesky. Že preliesky. Na zelenej vode, čo si robá, on je muzika a tak ďalej, tak mi tam pomáhal. Za to brala ten spacer. Teta volá, čo vypráva. Z tejto terasy a pokiaľ by ste niekto mali okuliare alebo veľmi dobré zrkadlo, ktorých si môžete priblížiť. Tu vidíte Nové Mesto a za ním sa ťahá ten taký kopec a idete zrakom po tom kopci, až prídete k takému ako keby výseku. V tom kopci je vznikne vlastne najnižší bod a tam by malo byť čak. Ale niečo je taký opas z toho tepla, takže... Ona jede na ty druhý, dobre? Dobre. Utúpteš, Matúš. Natiahni, poriadne natiahni. A pustí. Wow. To bola strela. Dobre, daj si dole šitačku. Podrž. A už posledný, lebo ja už musím zatvárať. Poď.
Zamier si már, Matúš. Čo si trafil, Matúš? Zamier si poradno, budeš hercov, tak budeš filmovaný. Táta to mi musí spraviť. A balín. Ďakujeme, poďme. A už sme doma. Počkaj, nebuchni si. Ninušku bolilo brúško, ale prešlo to, že Ninuška? To musíš buchnúť do toho. Tak. Dobrá je. Už to neboli brúško? Nie. Nie? A teba neboli brúško? Vede, da zmizni. Dvojčapičak. Ma nikdy nebolo brúško. Ty si mala hneď povedať, že chceš ísť domov. Áno, lebo sa si tak opíšťa. Ukáž, ak to vieš, že ešte raz zober si veci, počkej. Babička sa s nami pôjde kúpať, že? Máme, že som povedal, aby nikoho nevolal. Poď máš, žeber si one. Matúško, zober tie buchy z veci. Nechce za mi. To nechcete? Zakývaj Tigerikovi. Nie, Tigerik nech zakývam, ne, nie ja Tigerikovi. Ahoj, Tigerik. Dobre, poďme. Ideme sa obliecť a ideme sa kúpať.